nebo vyčítam, že sa ukrýva v hádankách. Keď ma nepozná, iba neisto hádam kam. Nebo vyčítam, že si osudy trúfa niesť. Keď som zmetená, zas mi ostáva dúfanie. Možno náladou zelenou nebo šepká si zo zemou. Možno náladou zelenou nebo šepká. Možno náladou zelenou nebo šepká si zo zemou. Možno náladou zelenou nebo šepká. Rozpoznám úsmev spúšťa mi na sánkach. Z neba vyčítam, čo sa šiframi vyjasní. Aj keď blúdime, náš cieľ nie je nejasný. Možno náladou zelenou možno náladou zelenou nebo šepká si zo zemou. Pre mňa náladou zelenou nebo šepká. Sievičová so svojím doprovodom. Ďakujem za uvedenie dnešného večera, kde vás všetkých, milí priatelia, srdečne vítam. Mojím hosťom tu v UPC-čku dnes večer je Daniel Hevier, textár, básnik, spisovateľ a tak ďalej, je toho strašne veľa. Teším sa, že prijal pozvanie, prišiel medzi nás, takže srdečne ho vítame medzi nami. Dobrý večer. Daniel, my sme prežili pred týždňom taký krásny víkend spolu. Nedá mi neodraziť sa práve od tejto skúsenosti, kedy som sa zapísal na workshop s Danielom Hevierom, ktorý mal byť pre všetkých ľudí, ktorí chcú byť tvoriví. Ako to hodnotíš? Aj keď si sa trošku ulial, si sa vrátil na nedeľu domov, lebo si mal tu svoje povinnosti, ale si veľmi vážim, že tam boli aj dospelí ľudia, že tam neboli iba deti, teda dospelí. Vy, kňazi, ste tam boli ešte s jedným kolegom a ja som sa cítil veľmi dobre, aj keď to bolo také permanentné nasadenie, lebo vlastne sme 3 dni v kuse od rana do večera stvárali a vytvárali. Ale keď človek prišiel domov, zhodil tú únavu, tak myslím, že ostali pekné spomienky. Na Ružomberok vôbec mám pekné spomienky, lebo som tam už bol pred rokom na podujatí zase Network. To je pre
žurnalistov a takýchto píšucich ľudí, takže som rád, že takéto dielne sa stále tam vyskytujú. Pre mňa to bola taká úžasná skúsenosť takého učeníctva, ty si to aj tak tam nazval, ale ten zážitok, že sme sa stretli v piatok večer a pozval si nás, že buďme spolu, aj keď pôjdeme sa niekam inde presunúť, ale keď budeme tráviť čas na nejakom inom programe, tak skúsme byť spolu. A to bola taká veľmi silná skúsenosť, že tá naša skupina v tom dave 350-400 ľudí bola prakticky takmer stále kompaktná a spolu sme prežívali niečo a uvedomovali si a no bolo to niečo pre mňa mimoriadne. Ja som zistil, že ja robím tieto dielne ani nie kvôli tomu, aby som niekoho naučil niečo, aj keď nepochybujem, že môže byť taký vedľajší efekt aj takýto. A často sa ja tam veľa naučím, ale kvôli tomu, aby som sa stretol s ľuďmi, aby som dal ľudí dohromady. Ja mám taký pocit, že jedna z mojich úloh na tomto svete je byť takým internetom, ale živým internetom, takým internetom, ktorý spája ľudské siete a ľudské úzly do nejakej takej veľkej pohyblivej siete a zase mi pribudlo niekoľko uzlíkov, lebo už sa mi ozývajú na maily, vytvorili sme si hromadnú poštu a už budeme v kontakte. Tak je to úžasné. Mám naozaj na to veľmi milé spomienky, takže teším sa, že sme takéto niečo mohli spolu prežiť. A UPCčko je taký organizmus, ktorý akoby zhromažďuje ľudí z rôznych kútov Slovenska, hlavne teda tí, ktorí nežijú v Bratislave v rodine alebo nežijú na nejakom priváte, žijú tu na internátoch v Mlynskej doline. A je tu naozaj pestré zastúpenie, predpokladám, že aj z tvojho rodného mesta z Prievidze. Ja sa chcem spýtať, že ako sa človek z Prievidze tak rozhodne, že zmení toto svoje bydlisko, lebo mnohí dnes ostávajú v Bratislave. Ale pred niekoľkými rokmi, keď si to urobil ty, takéto rozhodnutie, tak zrejme to nebolo takým obvyklým, že kto vyštudoval vysokú školu, ostal v Bratislave. Ako si sa ty dostal do Bratislavy z Prievidze? Ja to mám trošku také, nie že komplikované, vôbec to nepocítim ako komplikáciu. Je to také pestré. Ja som sa narodil v Bratislave a aj keď som tu žil iba rok, tak zrejme sa to do toho pocitového sveta, toho dieťaťa zapísalo nejaký vzťah k tomuto mestu. Potom sa naši kvôli bytu presťahovali do Prievidze, pretože tam vtedy dávali byty. Výstavba nového sídliska vtedy tam bola. No a keď som začal chodiť na vysokú školu, tak som prirodzene do tohto prostredia zapadol, do tej umeleckej bohémy a do týchto literárnych kruhov. Takže keď som skončil vysokú školu, ešte som si potom odskočil na rok na vojnu a keď som sa vrátil, tak už som ostal v Bratislave, respektíve v Petržalke, kde som dodnes a už, ak Boh dá, tam aj dokončím svoju životnú púť, takže ja nie som ani tak Bratislavčan, ako som Petržalčan. Ako sa tam žije? Ako sa ti tam býva, Petržalka? To je pre niektorých také ťažké prijať, že Petržalka. Hoci ja žijem v Petržalke, ale... No my sme boli osadníci, my sme zabývali ten divoký západ Petržalky, tak ako vidíme v tých starých westernoch, ako tam chodili tí prví všelijakí osadníci, ktorí to kolonizovali. My sme nemuseli vyvražďovať indiánov, pretože tam nikto nebolo, takže my sme boli tá prvá generácia a naše deti sa tam už narodili, už sú tam domorodci. A ja som
prijal Petržalku. Najprv to bolo také veľké stavenisko a teraz je to jedno z najkrajších miest na Slovensku, čo mi málo kto verí, ale kto žije v Petržalke, tak asi pochopí, o čom hovorím, pretože je tam veľa zelenie, je tam všetko. A ja keď mám ísť do Bratislavy, tak som otrávený a dneska som hľadal pol hodinu miesto na parkovanie. Aj tak vždy zaparkujem potom v Petržalke a idem do mesta peši, takže som sa naučil radšej chodiť rovno peši, aby som nemal starosti s parkovaním. Takže Petržalka je naozaj také moje mesto. Ale môžem to potvrdiť, lebo ja žijem, teda my máme dom Rehoľa v starej časti Petržalky a býva sa tam naozaj veľmi, veľmi dobre. Je tam veľa priestoru, zelenie, možno je to také netradičné, ale na Petržalku, ale je to tak. No a samozrejme, už sa tí ľudia poznajú, takže už to nie je také, že nepozná sa sused so susedom, alebo prvé poschodie s osmým poschodím, už sme tam, dokonca sa poznáme v rámci ulice. Ja tak pozerám na tie deti, ktoré ešte nedávno sa hrali v piesku a dneska sú manažéri a proste dôležití ľudkovia, tak už im aj vykám, lebo keby som im zatýkal, tak sa na mňa tak škaredo pozrú. Tak už sa tí ľudia poznajú, už nie sme taká anonymná masa petržalská, ale už sme susedia, naozaj. Vlastne môžeme povedať, že vôbec miesto nie je rozhodujúce pre to, či niekto dokáže tvoriť, alebo nedokáže tvoriť. Je to o človeku, čo je v ňom, ako je schopný pracovať s tým darom a talentom, ktorý dostal, ako ho je schopný rozvíjať a ty si ho naozaj nádherne rozvíjaš práve v Petržalke a to je také veľké povzbudenie, že ktokoľvek má dar a talent, tak môže ho rozvíjať kdekoľvek na svete. A vlastne k tej tvorbe sa chceme dostať, pretože ty si človek, ktorý píše, ktorý skladá, ktorý maľuje, ktorý jednoducho dáva svoju dušu, ten svoj poklad do rôznych podôb a ponúka ho všetkým ostatným na vôkol. Takže máme možnosť sa kde tu s tebou stretávať. Je známe o tebe, že si začal najskôr s tvorbou pre dospelých a potom si presedlal pre deti, začal si tvoriť pre deti. Ako sa to vlastne zrodilo, že si tak sa posunul a... Ja sa pozerám na túto sviečku, ktorá je zaujímavá tým, že má tri plamene. Že to nie je tá klasická sviečka, jedna sviečka, jeden plameň. A taký bol aj nejaký môj nástup, že ja som začal veľmi skoro cítiť, že umenie ma fascinuje. Mohol som mať nejakých 11-12 rokov, vtedy som tak začal dospievať a začal som pociťovať, že chcem niečo vytvárať aj ja. A nejak som to neškatulkoval, že či budem písať alebo skladať pesničky alebo malovať. Robil som všetko naraz. Hral som divadlo, fotil som, sledoval som filmy, robil som koláže, robil som kreslený humor. Tam som mal veľmi vážne ambície, chcel som byť karikaturistom. Recitoval som, no, hral som v kapele. A to písanie prišlo až tak na konci toho všetkého, ale to všetko, čo bolo okolo toho, tá hudba, výtvarné umenie mi pomáhalo, aby som aj písal tak možno ináč ako väčšina mojich rovesníkov. A to mi ostalo dodnes, že dnes ja naozaj nerozlišujem, či robím text pesničky, alebo filmový scenár, alebo nejaké video, alebo operu. Jednoducho, nejak si tá látka sama nájde, ten žáner, to médium. A tak je to aj výhoda, lebo keď som dlho otrávený z písania, tak si niečo namalujem,
keď sa mi zdá, že už nemám slova, že už som taký prázdny, tak si niečo zahrám. Keď som dlho doma, tak idem medzi ľudí, tam exibujem, proste predvádzam sa, som rád v centre pozornosti. A to všetko tak nejako splýva do takého naozaj takej, nielen trojsviečky, ale do takej možno 30 plameňovej sviečky mojej. A tá tvorba, ktorá je poznamenaná tým, že si veľa rozprávok vytvoril a napísal, tak má nejaké spojenie s tým, že sa ti tebe narodili deti a že bolo potrebné ich zabávať a na dobrú noc im niečo porozprávať, alebo to prišlo ako spoločenská objednávka, alebo ako to bolo? No, u mňa a aj u niektorých spisovateľov sú deti inšpiráciou, to je pravda, ale u mňa boli aj brzdou, lebo ma vyrušovali a chodili otravovať. A dneska mám také trpké spomienky a v nich to ešte stále ostalo, že tatko ich vyháňal z pracovne, že vypadnete deti, teraz píšem pre deti. Tak to bolo taký paradox smutný, že naozaj rozprávkarové deti sú hladné po rozprávkach. Ale je pravda, že som niekoľko kníh napísal v spolupráci s nimi, pretože napríklad moje deti začali chodiť do škôlky, mali perfektnú výslovnosť. Ale keď tam začali chodiť, tak nabrali od tých druhých detí všelijaké návyky, šušľali, začali šušľať a všetko zabudli, čo sa doma naučili. Tak potom som im napísal knižku Hovorníček, to je logopédia, ale taká hravá. Alebo keď som mal čítať rozprávky pred spaním, tak to boli nekonečne dlhé rozprávky Dobšinského alebo Feldekové. A ja som už zýval a klipkali mi oči, tak som si povedal, že napíšem dvojstranové rozprávky, ktoré sa skončia, že dobrú noc a proste rýchlo sa to odohrá. A tak vznikli tri také úspešné knižky Buvy rozprávok, ktoré som si vlastne napísal z vlastnej pohodlnosti, aby som nemusel čítať dlhé rozprávky mojich kolegov. Šetru si rodičov. Alebo teraz mi doniesla dievčinka podpísať knižku Konor, tak to sú zase také príhody s našim psíkom Konorom, ktoré som vlastne ani nevymýšľal, to som si zapisoval všetko, čo sme s ním zažili a dostalo sa to do knižky. Knižka Kam chodia na zimu zmrzlinári bola preložená do niekoľkých jazykov a tam je jedna z tých rozprávok Zdrobneninkové kráľovstvo. Ako sa to dá preložiť? To je náročná záležitosť. To sú krkolomné výrazy, keď sa to tak vezme, že všetko je v zdrobnelinách. Tak angličtina je pomerne chudobný jazyk, na toto ona to všetko rieši little. Keď je niečo maličké, králiček, tak je to little rabbit, čo už nie je asi to pekné naše slovanské, ale tak už nemám sily, aby som im ešte reorganizoval angličtinu. Ale vieš, že ma to nejako ani netrápilo. Tá knižka vyšla napríklad aj po fínsky alebo po norsky. Tak som sa len tak zo zvedavosti si to prelistoval, ale ja si myslím, že jazyky to sú iné svety. Že my si myslíme, že žijeme v takom globálnom svete, ale vlastne jazyky stále nás ešte rozdeľujú. A to nie je len to, že by sme sa nerozumeli, ale jazyk vytvára novú kvalitu toho národa. Oni sú národy, ktoré sú zdrobne linkové ako Slováci, sú národy, ktoré sú tvrdé, lebo majú tvrdý jazyk, alebo ich jazyk je preto tvrdý, lebo sú oni tvrdí, tí Balkánci, alebo tieto severské národy za bývalým Sovietským zväzom. Takže ja si myslím, že my ešte vlastne sme ani celkom nepochopili, že čo sa odohralo v Babylone, keď sa pomiatli, boli zmetené jazyky. A
už to asi tak ostane navždy. Môže byť angličtina, neviem ako, silná a zjednocujúca tento svet, ale ja si myslím, že tak ako nezaniknú národy, nezaniknú ani jazyky. Tak to bude takým prínosom a bohatstvom neustále. Tvoj román, kniha, ktorá sa stane, vyšiel pomerne nedávno, v porovnaní teda s tým, čo všetko si, už si napísal, akože neskoro. Niektorí hovoria, že teda si si to dlho chystal, aby si potom s tým prekvapil. Tak jeden recenzent napísal, že je to taký postmodernistický experiment. Je to naozaj tak? Vnímaš to aj ty sám ako postmodernistický experiment? A ľuďom, ktorí sú, nechcem to povedať nevzdelaní, ale ktorí si myslia, že všetko začalo včera a nepoznajú tú tradíciu, tak sa všetko veľmi staré zdá veľmi moderné. Takže to, čo bolo staré a veľmi archaické, tak ten človek, ktorý nepozná tie korene, tak sa mu to môže zdať, že to je postmoderné. Ja som vychádzal v tomto románe z dvoch prameňov, z Biblie a z Tisíc a jednej noci. A vlastne prijal som tú formu vyjadrovania týchto narácií veľkých. A čiže by som povedal, že to nie je ani moderný, ani postmoderný román, ale je to veľmi tradičný a konzervatívny román. Samozrejme, že medzi tým sa aj v literatúre udiali veľké veci a veľké zmeny, aj tam je istý pohyb. Nechcem povedať, že tam je taký pokrok ako v technike, ale je tam istý pohyb, isté zmeny, takže tie zmeny sa samozrejme nedajú nevidieť alebo nedajú rešpektovať, lebo nemôžem ani nechcem písať ako Kukučin alebo ako nejaký starý autori. Tak možno sú tam také naozaj aj odkazy na súčasnosť a na dnešok, dokonca je tam aj taká sci-fi rovina. A to by vás možno zaujímalo, je tam študent, ktorý býval na tomto, možno ešte aj býva, na tomto internáte, na vrchnom poschodí, už si nepamätám číslo tej izby, ale v tej knižke je to napísané. A ten študent sa volá František, ale on si hovorí Franc, lebo Kafka bol jeho vzor, tak on si hovorí Franc. A teraz, keď som išiel, tak som pozeral do tých okien, lebo je tam jedna taká pasáž, kedy tie okná rozsvietené majú veľmi dôležitú úlohu. Tak som pozeral, že či sa tam už nezhromažďujú študenti, lebo je tam taká scéna masová, kedy študenti z okien robia takú revolúciu. V tvojich životopisoch často uvádzajú mnohí, že si profesionálny spisovateľ v slobodnom povolaní. Ja som mal z toho taký dojem, že za bývalého režimu to mohlo znamenať aj, že nezamestnaný. Že oficiálne nikde nezamestnaný. A ako by si to upresnil, že či to naozaj to slobodné povolanie znamená oficiálne nezamestnaný? No, za socializmu to nebolo bežné, ale nebolo to vylúčené. Obyčajne boli, volalo sa to aj umelci na voľnej nohe, boli maliari, ale bolo nás zo pár spisovateľov, myslím, že sme boli traja, Dušan Dušek, Dušan Mitana a ja. Všetci ostatní boli niekde zašití v redakciách alebo v nejakých rozhlase v televízii. My teraz sme sa tak pretlkali. Mal som v občianskom preukaze, to bola taká knižka, to bolo niekoľko strán alebo desiatok strán, tak tam bolo v tej rubrike, že zamestnanie, pečiatka, že evidovaný na, už neviem kde, na nejakom literárnom fonde. Čiže keď ma policajti kontrolovali, tak ma nemohli pokutovať ani zobrať so sebou, lebo som mal zamestnanie. A ja som vlastne hneď, ako som sa vrátil z vojenčiny, som mal 26 rokov, som urobil dve zásadné rozhodnutia, takmer
súbežne, oženil som sa a ostal som doma na voľnej nohe. A ostal som s menšími prestávkami dodnes. Občas som si išiel oddychnúť do nejakej roboty, lebo keď začali pribúdať deti, tak už som potreboval trošku ísť na takú pracovnú dovolenku, tak som sa zamestnal vo vydavateľstve a potom som sa zase vrátil domov. Takže ja som mal kapitalizmus už od 18 rokov. Toto všetko, čo je dnes, tak to som už prešiel. Jedna z tých prestávok, myslím, bola aj šéf, redaktor vydavateľstva Mladé leta. Ako si spomínaš na to obdobie, keď si pracoval v Mladých letách? Tak v Mladých letách sme urobili revolúciu v 89. a za trest ma urobili šéf-redaktorom. A dlho som tam nevydržal, lebo som zistil, že je to taký kolos, ktorý sa do dnešnej doby nehodí, nemá šance na prežitie. Tak som rýchlo odtiaľ zutekal a založil som si svoje vydavateľstvo. Takže odpoveď bola založenie vydavateľstva Heavy, ktoré dodnes funguje, myslím, úspešne. Ktoré už dávno nefunguje, pretože na svete je zopár iba autorov, ktorí sa osvedčili ako vydavateľi, a to je tá najhoršia kombinácia. Autor má úplne iný svetonázor, iné návyky, iné ciele ako vydavateľ, dokonca protichodné ciele, protikladné. A jeden z takých úspešných kolegov je Lawrence Ferlinghetti, starý bytnik, ktorý má vydavateľstvo City Lights, a tomu to ide, ale mne to nešlo. A potom som si povedal, že mňa je škoda na to, aby som ja dával do tlačiarne knihy a nosil ich na chrbáte, aj keď ich nosím aj teraz, ale už sú to iba moje knihy. Takže potom som si povedal, že budem tie knihy už len písať a budem ich dávať iným vydavateľom. Takže tá radosť z toho chytiť knihu priamo z tlačiarne do rúk, ktorú vydá tvoje vydavateľstvo, už nie je tvojou radosťou. Už je radosťou niekoho iného. Ale radosťou zrejme je vždy, keď je to dielo. Nebola to radosť, lebo keď ti príde z tlačiarne 5000 kusov, alebo aj 20 000 kusov, tak to je skôr hrôza. A hovorí ako si, ich predáš. Ako toto popredám. A tak som naozaj niekoľko som si zničil chrbticu a niekoľko rokov som stratil v tých knihách. Ale zase som objavil pre svet takých autorov, ako je Boris Filan. Ja som bol prvý, ktorý Borisa Filana vydal. Ešte vtedy mu nikto nejako neveril, že ten textár by mohol byť aj spisovateľom. Ja som vydal prvý jeho Tamtam. Objavil som pána Satinského ako Uja klobásu. Nikto vtedy ešte nevedel, že pán Satinský vie písať aj pre deti. Objavil som Petra Mačovského, dnes takú hviezdu medzi slovenskými básnikmi. Takže z toho mám takú rado, že som urobil tam zo pár dobrých vecí. Dobrých kúskov. Tak keď hovoríš o textárovi Filanovi, ty sám si textár piesní, úspešných piesní pre skupinu Tým a teda ďalších interpretov. Ako by si zhodnotil toto svoje obdobie alebo túto svoju tvorbu pre kapely a pre spevákov? Ja som teda v tom detstve alebo na tom odchode z detstva som hral v kapele sám a zhudobňoval som si básničky slovenských básnikov. Napríklad zobral som si jednu knižku, ktorú som si náhodne tak požičal v knižnici. Pozriem sa na obálku, že Miroslav Válek dotyky, tak som si ju zobral domov a potom som si ju otvoril a ja som čítal tak knihy, že som si ich dal na dosku, ako tu máme ten klavír, tak som si dal na ten stojan knihu a tak som čítal a hral som si pri tom. Tak som vydržal celé hodiny čítať. Viem, že som čítal tak Tolstého a týchto hrubých Rusov, že ruky hrali a oči,
oči čítali. A keď som dostal takéto básničky, tak som si ich začal tak pospevovať a napríklad si pamätám, ako dodnes ešte mám aj tú melódiu v uchu. Zobral som si od Válka tú zbierku, otvoril som a tam bol taký pekný názov, že Smutná ranná električka, tak som si ho tak zhudobnil, zaspieval. Potom som zistil o niekoľko mesiacov, že to urobil aj Marian Varga, samozrejme oveľa lepší ako ja. Ale zase ja myslím, že som to lepšie zaspieval, ako by to on zaspieval. Ako sa ti spolupracovalo s Haberom, alebo spolupracuje, ak ešte pokračuje niečo? No, to je také komplikované dlhoročné manželstvo, ale verné manželstvo. My sme si navzájom verní a aj keď sme sa už niekoľkokrát rozviedli a posekali, tak vždy sa tak nejako k sebe vrátime. Mali sme takú dlhú prestávku, ale teraz sme spolu absolvovali šnúru, lebo tým oslavoval 30. nejaké jubileum, neviem koľko. Tak sme boli od Prahy až po Košice. Ja som bol na niekoľko koncertov. A je to fascinujúce, keď myslím, že v Prahe bolo 15 tisíc ľudí, že to bolo také naozaj taký ošial. A najkrajšie je na tom, keď tí ľudia spievajú pesničky a tie texty, miesto aj speváka a majú ich v ušiach, v duši, tak nás to tak nejako povzbudilo, že predsa sa len pokúsim ešte niečo napísať, nejaké nové CDčko vytvoriť. Zatiaľ čakám, že prídu melódie, lebo ja som vždy písal na hotové melódie. To bola taký dobrý tréning, taká dobrá škola, sa tam s tými dĺžkami trápiť. Ale myslím si, že pár pesničiek sa nám podarilo a že niečo ostalo, ostane možno. No. Tak ostane určite. Čí nápad bola knižka? Lebo ste napísali knižku spolu, myslím, so svojím synom, Danielom, ste dali dokopy knižku o týme. Čí to bol nápad? To bolo taká rýchlovka, lebo ja som sa vlastne o tomto turné dozvedel až skoro posledný, keď už to bolo aj v novinách všade na internete a tak mi zrazu napadlo, že však tým nemá knižku a keď ju nenapíšem ja, tak ju nenapíše nikto iný. A povedal som si, keď ju nenapíšem teraz, tak ju nenapíšem už nikdy. Tak sme mali na to asi mesiac, aby sme tú knižku napísali, bolo to hektické strašne. Bolo to úplne zúfalé, ale knižka vyšla, ostáva už ako svedectvo. Niečo sa na tom turné aj predalo, tak mám taký dobrý pocit, že som niečo zachránil pre budúcich pamätníkov. Tak fanúšikovia týmu sa určite tešia z toho a myslím, že mnohí tam čerpajú inšpiráciu. My tieto večery robíme v roku viery a o tebe vieme, že si veriaci človek. Veľmi pekné vyjadrenie som čítal ako pozdrav pre Noc kostolov v Trnave, že čo je pre teba chrám a ako si ho vážiš. Tak by som bol veľmi rád, keby si sa mohol tak trošku s nami podeliť, že ako ty osobne prežívaš tento rozmer vzťahu s Bohom a viery. Ja prežívam, je to veľmi vnútorné, veľmi je to vo mne späté s mojou osobnosťou a bytosťou, je to bytostné a mám taký ostý hovoriť o tom nahlas. Ale nie preto, že by som sa bál nejako vyznať svoju vieru, ale preto, že sa mi to zdá jednak, že to nie je vôbec moja zasluha, že je to skôr taká milosť, alebo je to dar, alebo taká pôžička, alebo taký kredit, ktorý som dostal do mojho života. A
zase z druhej strany sa mi to zdá veľmi také všedné. Keď počúvam a čítam všelijaké svedectvá, akými rôznymi zrušujúcimi a dobrodružnými cestami ľudia museli prísť k viere alebo prichádzali, ako hľadali, ako sa brodili, ako blúdili, tak ja som to dostal takto ako na dlaniach, tento dar. A dostal som to v takom veku, keď som vlastne prvýkrát sa vnímal ako bytosť, že som to ja, Dano, že som chlapec, že som živý, živá bytosť a hneď som dostal do toho aj takú SMS-ku vnútornú, že Boh je. Takže nemohol som s tým ani polemizovať, ani to skúmať. Prijal som to ako takú istotu, takú naozaj, že niekedy si myslím, že veľa vecí v mojom živote je neistých. Už som zažil aj také chvíle, kedy som nevedel, ako sa volám. A nie v prenesenom význame slova, ale doslovne. A nebolo to z alkoholu. Bol to taký nejaký zvláštny stav, že som zabudol vlastné meno, ale to, že Boh je, to som nikdy ešte nezabudol. A nikdy som o túto vieru neprišiel. A keď mi niekto hovorí, sa tak rozprávam s priateľmi, hovorí, že vieš, ja nemám ten dar tvojej viery, alebo ja nemám dar viery, tak ja mu zase môžem povedať, ja som nedostal dar pochybovania. Lebo aj to možno má svoj význam, že občas tak zapochybovať a podrobiť revízii tieto naše istoty. Pretože keď má človek istotu, tak je to naozaj taká opora, je to také pozadie životné, taká základňa, ale potom s tým narábame ako s istotou. Keď sme dlho zdraví, tak narábame ľahkomyselne so svojím zdravím, tak si myslíme, že nikdy nemôžeme ochorieť, ako som ja dneska tu. Možno vy to na mne nevidíte, ale dneska som v takom veľmi zvláštnom stave nezdravia. Takže ja som so svojou vierou narábal tak, že však to je niečo, čo mám na celý život a to sa nemusím ani báť, ani bojovať, ani si to strážiť, ani vážiť. Jednoducho mám to stále po ruke. A ja som sa sám seba nazval, že som bol nedelným katolíkom. Poznáte nedelných katolíkov. Tí idú raz do týždňa do kostola, aj to ani nie na omšu, ale iba do kostola, aj to s takou povinnosťou, že teda nedeľa musím ísť. A raz do roka na svetu spoveď. A to je ešte väčšie utrpenie. No takže ja som bol dlhé 10 ročia takýmto nedeľným veriacím, kedy som chodil. A zase nemôžem povedať, že som nejako sa búril, ale bral som to tak nejako zvykovo. Alebo tak, že sa to patrí a že je to moja povinnosť. A potom som, keď teda mám jeden taký zážitok, ktorý sa trošku blíži tým dramatickým zážitkom, keď niekto dostane také osvietenie zrazu o existencii Boha, tak pre mňa bol taký zážitok, že som pochopil, že musím, nie že musím, chcem Boha poznať trošku inač a chcem mu dať možnosť, aby bol vo mne prítomný, hĺbší a silnejší a trvalejší, ako bol dovtedy. No a to je všetko. Ostatné, ďaká, však to je krásne. Ostatné nie je zaujímavé. A myslím, že boli zaujímavé aj tie tvoje vyjadrenia na margo dôležitosti kostola ako miesta pre stretnutie sa človeka so svojím vnútorným svetom aj s Bohom, so Stvoriteľom. Som to tak vnímal teda z tých vyjadrení, takže
To sú vám naozaj krásne svedectvá. Vďaka, vďaka za toto tvoje svedectvo dnes večer. Ja by som poprosil Máriu, aby nám so svojimi kolegami zahrali niečo a potom postúpime do ďalšieho kola otázok. Menšie prekvapenie pre pána Heviera. Dobre, dobre.
bola plachaná, že sa až chvala. Vec skrotiť znamená vytvoriť si puto, keď jeden odíde, druhému je ľúto. Ty nie si malý princ, ja nie som líška, a predsa môžem dotknúť sa zblízka. Prosím, skrát si ma a pôjdem sama na tvoju planétu, veľšia smutná. Veď skrotiť znamená vytvoriť si puto, keď jeden odíde, druhému je ľúto. Som to dokázal identifikovať, to bola líška, že? Áno. Táto pieseň má zaujímavý príbeh, pretože ja okrem toho, že som teda písal texty na hotovú hudbu, tak ešte som mal taký šuplík, kde som si písal texty také voľné, že bez hudby, že som to písal ako básničky. A tento text nikto nechcel. Som to dával rôznym speváčkam a spevákom a každému sa to zdalo, že to je krátke, alebo že to je taký popevok. A potom raz prišiel Jožko Šebo, že má nejakú speváčku takú, že aj dobre vyzerá, aj je talentovaná. Dôležité parametre. A hovorím, že toto je Jožo, a že Jana Kiršnerová sa volá. A on, Jožko, prosím ťa, ja budem pre nejaké misky písať, čo? Ale on hovorí, že ale vieš, ona je dobrá, uvidíš. Tak som tak neochotne sa dal presvedčiť, tak som nenapísal som jej nový text, lebo to som sa až tak nechcel ako namáhať kvôli neistému výsledku. Ale dal som tento text, ktorý aj tak nikto nechcel. A nakoniec si preslávil, nie? A ešte to malo taký pekný priebeh, že vtedy ešte neboli maily, ale Jožo to poslal Ivanovi Taslerovi do Prešova faxom a Ivan to zhudobnil asi za 10 minút. Takže obratom vlastne prišla odpoveď, že je to zhudobnené a tak som sa stal textárom jedinej piesne, ktorú mi spieva Janka Kiršnerová, pretože už potom žiadne ďalšie texty odo mňa nechcel. No a aké... Tak mi treba. Tak možno to ešte príde len. To človek nikdy nevie. Ona si píše pekné texty, to by bolo škoda, keby si nechala kaziť svoje vyjadrovanie cudzími chlapmi. A ako to je pocitovo, že napíšeš pieseň, ktorú niekto iný zaspieva a potom sa o ňom veľa hovorí a už na toho textára sa tak trošku pozabudne, potom niekto to musí tak oprášiť a povie, že veď to zložil tento človek. Ako sa cíti taký textár? Ja si myslím, že to je podsta pre
aj pre skladateľa, aj pre textára, keď si ľudia vôbec neuvedomujú, kto to napísal. Niektoré piesne naše zľudoveli, alebo tak sa stali takými známymi a mnohí už ani nevedia, že som to napísal ja slova a myslím si, že to tak má byť, že tá úloha toho textára je byť takým robotníkom, urobiť si šichtu a ísť domov a ani vy neviete, kto vám opravil potruby, alebo kto vám vynáša smeti, kto vám odváža odpad, alebo kto vysadil pred barakom nejaké kvety. Takže je to pekné, keď nemusíme byť pod všetkým podpísaní. Dôležité je, aby ostalo po nás niečo, nejaké slova alebo nejaké myšlienky. A najviac to pociťujem na tých koncertoch, keď tí ľudia... Ja nikdy nechodím na tribúnu medzi nejaké VIP lóže. Ja vždy idem tam do toho kotla medzi ľudí a keď tam sa pri mne natriasa mamka s dcérou a revú mi do ucha nejakú našu odrhovačku a ja som taký šťastný, že vôbec nikto nevie, že som vedľa nich a že ja to mám na svedomí. To je taká satisfakcia. To je taká zvláštna záľuba možno, že vyhľadávaš práve takéto situácie, lebo... Ako ja zase mám takú parketu, že chcem byť slávny a nesmrteľný, ale to som dal do knih. Knihy majú moje mená a tak tam myslím, že tam som dostatočne podpísaný a nadpísaný, ale pesničky to je vlastne, každá piese nakoniec ľudovie, keď sa bude hrať dostatočne dlho a keď je dobrá. Keď je dobrá. Teraz by sme mohli dať priestor našim sympatizantom, našim fanúšikom, ktorí sú dnes večer tu. Možno, kým si rozmyslia svoje otázky, tak ešte by som poprosil, keby si prezradil, že čo si priniesol, aké knižky, lebo vidím, že tak ako si nosil tie 5000-ové náklady, tak si ostal verný tomuto návyku, že nosíš tašku plnú kníh. No, mne teraz vyšli dve knižky. Toto sú rozprávky, ale rozprávky pre dospelých, pretože ja som napísal tisícky rozprávok pre deti, ale toto sú naozaj rozprávky pre dospelých. Už tie názvy hovoria, rozprávka o 21. auguste 1968, alebo o Svetom Vincentovi, to je o Vincentovi van Goghovi. O jednom, čo vravel z brucha. Takže to sú také rozprávky, ktoré deti ešte asi nepochopia. A toto je taká kniha, taká rodina, že je to aj pre deti, aj pre dospelých. Volá sa to Vianočná pošta. A je tam príbeh, ktorý poznáme a ktorý znova si budeme pripomínať, ako sa narodil Ježiš. A potom je tam také pokračovanie, ako som ja na Vianoce chodil po Petržalke a zistil som, že na okraji Petržalky v tých papundeklových škatuliach sa narodil Ježiš a prišli ho pozdraviť nejakí bezdomovci a títo ľudia na okraji. Tak ja by som vám teraz prečítal, mohol by som poprosiť aj o nejaký hudobný sprievod, nejakú vybrnkávačku, keby ste mi do toho. A urobíme si také predvianočné, trošku predadventné čítanie. Vypukli znovu Vianoce, tak ako roky predtým. Uchmatnúť každý niečo chce, niečo, čo práve letí. Kriklavé pestré reklamy z výkladov kričia všade a štuchame sa lakťami pri predbiehaní v rade. Týžde sme zlostní na seba a potom dobrí dva dni. Nikomu nič viac netreba a nikto nie je hladný. Stále tú istú koledu hráme si vo volkmenoch a lepkaví sme od medu, hľadíme nasrdeno.
Píšem vám, moji, ako som ušiel od takých Vianoc. A šiel som len tak za nosom, už stvievalo sa na noc. Tam som ho stretol zakrátko, za mestom, toho chlapca. Ba skôr to bolo chlapčiatko, iba tak prechádzal sa. Tak som sa ho tam opýtal, ty si sa, chlapče, stratil? Chvíľu tam iba mlčky stál, potom sa spýtal, a ty? Nikomu som sa nestratil, ja iba hľadám ľudí. Stálo ma to už veľa síl, ako tu svetom blúdim. Hovorím, nikto nemá čas na čiesi cudzie decká. A chlapček, a čo chcete nájsť? Iba mať plné vrecká? Veď meníte sa na škrečkov a vravíte si, hrab si. Hľadáte teplé miestečko, mlátite všetkých slabších. Potom si ešte pozdychol a nepoznáte sníčky. A zabudli ste na ticho, na hviezdy, na studničky. Nemáte nebo nad hlavou, len neba obrazoviek. Až za náramnou dialavou občas sa mihne človek. Kto ešte smúti za vločkou, ktorá sa o zem udrie? Vraví mu, počkaj, kámoško, máš reči veľmi múdre. Na svet je komplikovaný, všetko sa zamotáva a všade striehnú oplani, utrží zľava, sprava. Si dobrý, vyjdeš na sucho, dobráci vyšli z módy. Tým ujde sa len za ucho, takto na svete chodí. Na únosia strieľačky, hrajú sa krpci v jasliach. Fajčia varí už prváčky a radosť tá už zhasla. Teraz som bol ja dojatý, prišlo mi ľúto seba. Chlapček ma schoval v objatí, aby som sa viac nebál. Veď preto chodia Vianoce, u dobrých zvonia, u zlých. To, čo sa občas zamoce, nech sa viac nezauzlí. Vyzvedám jeho priezvisko, pýtam sa, chlapče, kto si? A on mi na to, Ježiško. A zmizol v hĺbke noci. Z pohľadnicových Ježiškov je iba jeden pravý. Ten chlapček, ktorý chodí tmou, možno sa u vás staví. Ďakujeme. To je taká meditácia pred Vianocami, pred adventom. Vaše otázky, nech sa páči. Poprosím mikrofón, keby mohol kolovať. Dobrý večer. Tak myslím, že to vôbec nenadnesiem, ak poviem, že ste pre mnohých inšpiráciou. A možno moja otázka tak smeruje, kde hľadáte inšpiráciu vy? A možno, kde ste ju hľadali v detstve? Alebo kto bol pre vás takou inšpiráciou? Ďakujem. Ja mám pocit, že som nič nezažil, že si všetko musím vymyslieť, že nemám nejakú fantáziu, ale keď sa tak trošku pozerám na svoj život a na to, čo som napísal, tak zisťujem, že veľa vecí je takých naozaj, že sa tam dostáva niečo, čo som desi videl, zažil, počul. Napríklad aj táto básnička vychádza z takého môjho pocitu, že Ježiš sa vždy rodí v tom takom najzapadlejšom kúte našich miest alebo našich sídlisk. Takže ja celkom verím, že aj tento rok to bude niekde tam na Lúkach v Petržalke, už tam za tými poslednými panelákmi, tam, kde sú už len tie rúry a kde chodia nejakí bezdomovci prespávať. A niekedy je to len taký obraz, niekedy je to taká inšpirácia, že začujem nejaké slovo, alebo uvidím slovo, nápis, alebo sa mi vytvorí v hlave nejaké spojenie, ktorému nemusím ani ja rozumieť, čo znamená. Veľa počúvam slova napríklad, lebo v slovách je ukryté
ukrytá celá tá skúsenosť ľudí, ktorí žili stáročia pred nami, ten jazyk vytvárali mnohé a mnohé generácie a samozrejme nielen slovenčinu, ale aj všetky ostatné jazyky. Ja som napríklad zistil, že v slovenčine slovenčina je bohatá, ale má niekoľko slov, ktoré nemajú svoj pozitívny protiajšok. Majú iba negativizmy. Napríklad, keď sme na takejto pôde, tak vieme, kto je neznaboh, ale nehovoríme, že je niekto znaboh. A ja som si tak minule uvedomil, že hovoríme nešťastník, ale nehovoríme, že šťastník. A ja som si povedal, že ja budem šťastník. Tak niekedy je to naozaj také, že človek počúva slova, spisovateľ počúva slova a potom sa z toho zrodí nejaký nápad. A ten nápad samozrejme, to je ako taká iba matéria, ktorá ešte potom rastie a je z toho život, alebo nejako uschne a nič z toho nie je. Ja nosím v hlave oveľa viac nápadov, ako potom z nich niečo je, takže vždy je taký veľký odpad toho, čo by som chcel napísať, čo by sa niečo dalo napísať a niečo, čo potom naozaj vznikne. A samozrejme najlepším takým motorom a najlepšou inšpiráciou sú termíny. Podpíšete zmluvu, príde termín a vy viete, že musíte za týždeň napísať knižku. A občas sa to podarí. My by sme potrebovali ročenku napísať, 15 rokov UPC, tak môžeme si objednať. To sa dohodneme potom, dobre? Ja by som sa rád spýtal, keď ste začali hovoriť o tom slove a vidím vás obidvoch, myslím si, že medzi hovorením alebo hovoreným slovom a písaným slovom je veľký rozdiel, lebo to hovorové sa nedá vrátiť späť do úst, ale to písané sa dá opraviť. A aj keď teda oproti vám sedí Janko, ktorý sa venuje skôr tomu hovorovému slovu, si myslím, že on si to tiež niekedy pripraví sem tam, takže píše si to. Ja sa chcem opýtať, vy keď to píšete, vy si to predtým tak trošku hovoríte, alebo sa vám to tak zdá a potom si sadnete a rovno to napíšete? To je rôznorodé. Niekedy si to hovorím predtým, keď to napíšem, niekedy si to hovorím, keď to napíšem. Niekedy sa mi to dokonca zasníva, alebo prisnie. Celý deň sa s niečím trápim a potom rezignujem, kapitulujem, idem spať a ráno sa zobudím a mám to. Takže to je taká zaslúžená odmena, že človek sa celý deň trápil a potom to dostane vo forme sna. Dnes som napríklad urobil jeden text, ktorý sa urobil skoro sám, lebo najlepšie veci sú také, ktoré sa urobia sami. Či to je obraz, že postavím sa pred plátno, zoberiem farby a tie farby sa mi sami namiešajú a sami dajú do nejakých vzťahov a zrazu je zaujímavý obraz. No a dnes som mal takú skúsenosť, dnes som skoro nič neurobil, mal som taký blbý deň, taký prázdny. A prišiel mi jeden mail, lebo ja chodím na maily stále, ja som na mailoch stále, aby som nemusel písať, tak si čítam maily. A keď za dve minúty žiaden nepríde, tak som nervózny. Ale dneska mi prišiel mail od Jožka Bednárika, že ma pozýva, on má také podujatie, klub šansonov, že aby som tam vystúpil s nejakým šansonom. Lenže je tam podmienka, že to musí byť zahraničný autor, že nemôžem svoje piesne tam interpretovať. Tak som rozmýšľal, že ktorý zahraničný autor by bol taký,
aby ma bol mňa hoden, tak som si spomenul na Leonarda Cohena, koho iného. Bol aj v Bratislave a má jednu krásnu pieseň, ktorá sa volá Haleluja. Už no ju poznáte. Začal som si ju púšťať a zistil som na internete napísané, že má asi 2000 cover verzií od rôznych známych spevákov. Bob Dylan ju dokonca naspieval a ďalší. Tak som si povedal, že tak keď sa k ním ešte pridám, tak to ani nikto nezbada. A začal som si ju hrať na klavíri, spievať a tá pieseň sa mi napísala asi za 15 minút sama. Je to taký príbeh, ako je taký smutný svet. A lode sú v prístave a v jednom prázdnom bare čaká Boh, ale nikto mu nepríde zaspievať Aleluja. Potom iba v tom tichu taký starý havran to tak nejako zakráka na nejakom takom polamanom strome a potom tam v ďalšej slohe píšem, že taký jeden muž, ktorý bol na dne, to takým hlasom takým ostrým a chraplavým ako drôt, že to nvoti a ja som sa k nemu pridal a zhromaždili sa okolo nás ľudia, ktorí sa pridali k tomu Aleluja, viete, tam je ten referent, to Aleluja, Aleluja. A že také Aleluja nepočul ešte doteraz celý vesmír. A na konci posledná sloha je taká tichá, že znova som doma sám, okolo nôh mám slepé mačky a hrám si tú pesničku a niekto na schodoch počúva a pridá sa ku mne a to tam na schodoch sedí Boh a spieva so mnou Aleluja. A toto bolo také, že niekedy naozaj si myslím, že tie najlepšie veci ani nevymýšľame, ale že ich takto dostávame. Jednoducho, keď sa takto otvoríme, ukážeme tie prázdne dlane, čo máme, takže Boh nám do nich dáva všetko, čo potrebujeme a ešte aj oveľa viac, že to niekedy ani neunesieme. Takže dneska som mal taký deň, no a ešte tento večer. Tak to je super. Mne sa veľmi páči tá práca so slovom, že tak pracuješ so slovom, s jedným slovom, ktoré si uvedomuješ a potom z neho vytvoríš niečo. Nešťastník, šťastník. A veľmi mi to pripomenulo Gregora Veľkého, ktorý veľmi vyzýval tých, ktorí čítajú Písmo Sväté, aby ho čítali naozaj po malých dávkach. Že prečítaj si jedno slovo a vystač s tým slovom 2 hodiny. A to potom všetko príde. Zrejme, toto je to, čo ty praktizuješ a je to teda stará mnížská zásada, ale v praxi to prináša úžasné veci. Tak ja ľutujem len to, že si nedokážem nájsť toľko času na to, aby som to s tým slovom takto robil. Takže to je... Ďalšia otázka, nech sa páči. Ja by som sa chcela opýtať, kto je váš obľúbený autor a po akej knihe siahnete, keď si chcete oddychnúť? Autorov mám neuveriteľné veľké množstvo a minule som sa postavil pred svoju knižnicu a zmocnila sa ma panika, pretože som si uvedomil, že väčšinu tých kníh už nestihnem prečítať. Že ich iba mám, občas niečo naozaj, ako s nimi pracujem, ale už to ostane iba pre moje deti a ich deti. Ale dočítal som pred pár dňami román Haruho Murakamiho, Haruki Murakamiho,
ktorý sa volá 1000Q84 a je to strhujúci román, má 700 strán, tak to bola taká ako primeraná hrúbka pre mňa, lebo mám rád takéto veľké knihy. A tak ma naozaj vtiahol do seba, že som ho musel potom už čítať vlastne celý deň a kým som ho nedočítal. Ale to nie je také vtiahnutie, ako keď čítate detektívku, že ste zvedaví, kto je vraha, či ho chytia. Tam nikoho nechytia na konci. Vlastne je to veľmi náročná próza a ja mám rád, ja si oddychnem pri takýchto knihách. Buď to musí byť nejaký dobrý román, poézia, filozofické eseje, občas nejaká rozprávka. Začal som teraz čítať na staré kolena aj odborné knihy. Teraz napríklad sa zaujímam o mozog, o činnosť mozgu, o jeho poruchy. A čítam si aj takéto knihy, všelijaké lekárske, psychologické. No a tých autorov je veľké množstvo. Jeden je taký, ktorý sa volá Ernesto Sabato, má pekné meno, také priliehavé. On napísal iba 3 romány, ale jeden lepší od druhého. Keby som len začal teraz vymenovať všetkých autorov, tak to by bola ďalšia hodina. Ďaká, ďalšia otázka. Rád by som sa opýtal, vy ste boli už verejne činní aj za komunizmu. Nemali ste vtedy problémy nejaké s komunistickou garnitúrou a vašou vierou, alebo nerobili vám nejaké problémy vtedy? Alebo ako to v tej dobe prebiehalo proste? Ste boli verejne známi a pritom vlastne veriaci. Mal som také, nepovedal by som problémy, ale také príhody alebo kolízie. A najdramatickejšia asi bola taká, že moja mama bola učiteľka a na rozdiel od dnešných učiteľov, ktorým držím palce a ktorých podporujem v ich štrajku, tak učiteľ v tej dobe bol ten najustrachanejší tvor a najbojazlivejší. A u nás sa stávali také pekné dialógy. Na jeden si pamätám, lebo mama sa bála, aby som sa dostal najprv na strednú školu, kvôli tomu, že sme boli v Prievidzi známi ako rodina, ktorá chodí do kostola. Tak najprv na strednú školu a keď som sa dostal na strednú, tak aby som sa dostal na vysokú školu. A keď som sa dostal na vysokú školu, tak aby ma z nej nevyhodili. Tak vždy ma tak nejako usmerňovala, že aby som nechodil do kostola, potom aby som, keď už musím ísť, aby som chodil niekde do susednej obce alebo v Bratislave do Trnávky, do okrajových štvrtí. Čo mi veľmi nepomohlo, pretože som sa na vysokú školu aj tak nedostal na prvý raz, lebo zase môj otec bol taký opačný protipol, že on tú svoju vieru vlastne manifestoval, ale nie nejako, že by bol v nejakej podzemnej organizácii. On bol taký samotár, vlk samotár a skončil s doktorátom z filozofie skončil na 10 rokov v kanáli s čakanom a s lopatou. Takže mama, keď videla tento vzor, tak už nechcela, aby skončil tak aj jej syn. Tak ja som ju aj tak chápal, ale bral som to tak, akože, že toto v tomto mamu nesmiem posluchnúť, že to je trošku predsa len sú vyššie veci. Potom som mal také, možno práve tým, že som nebol v nejakej organizácii na pracovisku, že mi nemohli pohroziť, že keď nevstúpim do strany, tak ma vyhodia, alebo nebude mať nejaký kariérny postup. Takže ja som mal iba jednu takú
skúsenosť zo stranov a to bolo skôr také lákanie, že Dano, vstup do strany a urobíme ťa šéfredaktorom nejakého časopisu. Na to som povedal, že ja nechcem byť šéfredaktorom. A bolo to vybavené. Potom som mal ešte jednu takú skúsenosť, to bola asi taká možno najdramatickejšia, že ma raz zavolali na februárku, kde ma chceli, alebo teda ja som o tom ešte nevedel, lebo som bol hlúpy v tom, kde cieľ bol, že zo mňa urobiť nejakého spolupracovníka a skončilo to tak, že na to druhé stretnutie, ku ktorému sa teda už avizovali, že ma budú čakať v nejakej kaviarni, tak som sa schovával u môjho kamaráta Sveťa Mydla, ktorého som bol asi 5 hodín, kým to všetko neprehrmelo a kým som si nemyslel, že už odišli a ja som sa vrátil domova. A čo ešte bolo také? Ešte som mal jedno také tiež, kde som sa schovával, ale to skôr pripisujem tomu, že vtedy som ešte nebol pre nich nejaký zaujímavý, ale teraz to zo pár ľudí vytiahlo, že sa podpisovala anticharta. Viete, bola charta, ktorú podpisovali tí disidenti a potom tá moc tak manifestačne zhromaždila celý svoj výkvet umelecký a vedecký a nutila tých ľudí podpisovať ako to, že podporujú túto spoločnosť. A to som sa tiež niekde schovával, proste, aby ma nemohli nikde na nejakom telefóne zastihnúť, aby mi to nikto nemohol doniesť. Ale to bolo vlastne všetko. Nebol som ani partizán, ani som nebol zavretý, ani ma nevyšetrovali. Takže mal som také limity, že povedal som si, že o rodnom kraji môžem písať, lebo to bola jedna taká z tých pozitívnych tém. Keď spisovateľ písal o rodnom kraji, tak oni to tak brali, že tak je to také neškodné. Ale povedal som si, že o ani americkom prezidentovi, ani proti vojne vo Vietname, ani proti žiadnym takýmto témam nebudem písať o partizánoch a proste o strane, takže ja mám také, keď niekto mi chce tak vyčítať, že som vydával knižky v minulom režime, tak mám taký argument, že prečítaj si a pozri si ich a nenájdeš v nich nič, za čo by som sa dnes musel hanbiť. To je taký môj ako sám pred sebou mám také čisté svedomie. Kredit. Dobre. Ďakujeme. Dobrý večer. Ja by som sa chcela spýtať, koho si v živote najviac vážite a prečo? Ďakujem. Nerozumel som. Koho si najviac vážiš v živote a prečo? Koho si vážim? Každého. A nedá sa povedať, že by som niekoho si nevážil, aj keď s tým niekedy musím bojovať. A to slovo nevážiť si je trošku nepresné, pretože niektorí ľudia mi lezú na nervy a niektorých strašne dokážem nenávidieť. Ale je to také chvíľkové, potom sa za to hanbím a kajám. Napríklad ja som veľmi zlostný vodič. Ja keby som v tej chvíli tie moje slova mohli sa realizovať, tak po mojej jazde diaľnicou tam ostane niekoľko aut v priekope a niekoľko mŕtvol. Našťastie tieto slova otravujú len mňa, lebo ja si myslím, že človek, ktorý šíri zlobu, tak najviac škodí sám sebe. Takže potom to rýchlo oľutujem a rýchlo tých ľudí milujem a prosím ich o odpustenie v duchu.
ale dokážu ma vytočiť arogantní šoféri, dokážu ma vôbec tak nejako znechutiť arogantní ľudia. Či je to arogantný politik, alebo nejaký zbohatlý, ktorý si myslí, že s peniazmi má moc ponižovať ľudí, alebo sa nad nich vyvyšovať. Potom ich príde ľúto a poviem si, že mal by som sa za nich radšej modliť, ako ich nenávidieť a odsudzovať. Takže neustále zápasím s takou svojou prchkosťou a vážim si vlastne skoro každého, kto mi príde do cesty, pretože nepoznám človeka, ktorý by nebol hodnotný. Každý človek má nejaké hodnoty, nejakú kvalitu, nejakú hĺbku, ktorú obsahuje. A na počudovanie sú to často ľudia na okraji, bezdomovci, väzni, ktorých všetci odsudzujú, narkomani, feťáci. Aj takíto ľudia sú hodní našej váhy, aby sme si ich vážili. Jeden z nich dokonca sa stal tvojim priateľom, Peter Sorát. No, niekoľkí sa stali mojim priateľmi. Ale s Petrom Sorátom to bolo ako z knihy, alebo ako zo zlého amerického filmu. Že stal bezdomovec pod podchodom, kade chodím, ponúkal svoje teda ten časopis a keď som si od neho kúpil s takým uľahčením, že to mám za sebou, že dobrý skutok odfajknutý na ten deň, tak mi... Čo sa stále pozerať? Jaj, hore je tam. Hore je môj život. Tak mi povedal takú peknú vetu, že ďakujem, pán Hevier. A mňa to tak zarazilo, že on ma pozná a ja ho vlastne nepoznám. Ja o ňom neviem nič. Ako sa tam dostal, prečo sa tam dostal, čo prežil. Začali sme sa tak nejako rozprávať, stretať, spriatelili sme sa a výsledok je, že Peter vydal knižku a som rád, že som trošku mohol byť pri tom. Ďakujeme, to je krásny príbeh. Pouličný diviak. Ďalšia otázka, nech sa páči. Dobrý večer, ja by som sa rád opýtal, aké sú vaše tri najobľúbenejšie a tri najmenej obľúbené slovenské slova? Mám rád slovo celofán, ale to nie je celkom... celkom výrečité. Keď som to dal prvýkrát do textu týmu, tak Habera ma skoro zabil a povedal, že toto mám spievať po music, to si nechaj pre básničky. A myslím, že sa mi podarilo potom presadiť celofán aj do nejakého textu, ale už si nepamätám, do ktorého. A potom nemám rád také slova, ktoré nie sú slovenské, ale používajú sa. Napríklad, nenávidím sáčok. To je, keď by som pocítil nevraživosť voči slovu, čo je dosť samo o sebe smiešné, slovo za to nemôže, tak je to sáčok. A potom neznášam tie preberania rôznych fráz alebo aj slov z angličtiny, keď je niečo kúlové, alebo je to o tom, to ma vždy až tak strasie. Hoci už to teraz, už sme si asi zvykli, už to neberieme tak, ako keď sa to iba začalo používať. Keby ste povedali pred 25 rokmi, že je to o tom, tak vôbec vám nikto nerozumie, že čo tým chcete povedať. A dneska je už to celkom bežné. Ale zároveň na druhej strane je to pre mňa zaujímavý materiál, že ako sa tie slova vyvíjajú, ako sa menia, ako niektoré slova sú už úplne nezrozumiteľné.
niektoré zase, ktoré boli také nové, tak zovšednievajú, takže je to vzrušujúci svet tých slov. A nepovedal som tri a neviem, to tretie neviem. Čo slovíčko wow? Prosím? Čo slovíčko wow? Wow. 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 Niekedy to slovo sa hodí na niečo, ale niekedy je také naozaj, že tak škrípe. A ja mám napríklad, ja musím mať dobré ucho, aj keď teraz nemám dobré uši, ale musím mať dobré ucho na slova, pretože keď píšem napríklad pre mládež alebo niečo pre mladých ľudí, tak musím to napísať ich jazykom, ale na druhej strane to nesmiem prehnať, pretože jednak to oni nemajú radi, že sa im človek tak vnucuje a potom sa tie knižky stanú o pár rokov nečitateľné, lebo ten slang sa vymení a nová generácia sa už na tom iba smeje, že čo je toto za... My sme hovorili betálne. Dnes sa hovorí, že halus. Halus to prišlo neskôr, ale voľa, keď boli také slova, že je to morové, betálne, bohové. A dneska, keď to čítam v nejakej knižke, tak už je to taká starina. Ďalšia otázka, nech sa páči. Ja by som sa chcela opýtať, či máte aj nejakú takú svoju, také svoje súkromné texty, ktoré nezverejňujete, napríklad, keď sa naštvete v aute a prídete domov a musíte to napísať. Porozumel som, či mám nejaké súkromné texty, ktoré nezverejňujem. Všetko zverejňujem. Ale mám plno textov, ktoré nikto nechcel a ktoré som si začal spievať počase sám, takže chodím teraz po vystúpeniach. Naposledy som mal vystúpenie v sobotu na ochutnávke vín, kde som robil taký sprievodný program, som im tam spieval niekoľko svojich piesní. Ale keď už niečo napíšem, tak buď to chcem zverejniť, alebo keď to nezverňujem, tak nie preto, že by som to nikomu nechcel ukázať, ale že je to tak veľa, že si to musím trošku aj dávkovať, aby som za rok nevydal 10 kníh, tak niečo si nechávam aj na horšie časy. Dobrá taktika. Ďalšia otázka. Ahoj, Dano, tu je Filip s kontrabasom. A ja som sa ťa chcel opýtať, že či by si mohol povedať niečo o tvojej facebookovej skúsenosti, lebo kedysi dávno som ťa mal ako priateľa a ty si mal strašne veľa rôznych tých priateľov, až si to počítal akože až po rok 2000, nejako si to spájal s rokmi, že vtedy som sa narodil, mám 1900 niečo priateľov. A teda, že si tam tak intenzívne žil jeden čas, tak či by si o tom mohol viacej povedať? No, ja som dlho odolával Facebooku, potom sa niečo vo mne zlomilo a dal som sa na Facebook. Dosiahol som tam, neviem, koľko je ten maximálny počet, už ďalej to nešlo, 5000 priateľov alebo koľko. A potom som zistil, že ten Facebook mi už kradne čas aj dušu, že ja som sa zamotával do všelijakých blbých diskusí a dokázal som sa tam hádať o tom, či je Habera dobrý spevák a urážal som sa, keď ma niekto nepochválil dosť výrazne, dokonca keď ma tam niekto skritizoval, tak som pri tej príležitosti zistil, že som aj veľmi ješitný a takéto poznanie na staré kolena je dosť deprimujúce, tak som potom odišiel z Facebooku a teraz mám vlastne tú fanúšikovskú stránku, o ktorú sa mi stará jedna moja kamarátka. Ja sa tam ani nemôžem dostať, čo je dobré.
a ona čerpá zase z mojej autorskej stránky, ktorú ja teraz, tam som sa presunul, tam ju naplňam a ona keď uzná za niečo za pozoruhodné a hodné toho, aby to zavesila pre ostatní a má čas, tak to urobí. Takže Janka, ďakujem, ale toto už to nie je pre mňa také naozaj taká závislosť, ako to bola vtedy, keď som to len objavil. Zase som tam našiel niekoľkých kamarátov, ktorých potom som si preniesol aj do reálneho života a teraz sa spolu aj stretáme, priatelíme, tak na to je ten Facebook dobrý, ale ináč je to teda pre slabšie povahy, ako som ja, tak je to dosť veľké pokušenie. Takže pokiaľ nechceš kandidovať do politiky, tak není o čem. To mi už nehrozí. Ďalšia otázka, nech sa páči. Ak ešte teda máme otázky. Dobrý večer. Ja sa chcem spýtať, že či máte niektorú zo svojich kníh úplne najradšej a niektorú zase, dá sa povedať, pokladáte za nie úplne podarenú. A druhá otázka, ak môžem. Som si tak všimla, že máte asi dosť dobre vybudovanú takú pozorovaciu schopnosť a také vnímavé ste na svoje okolie, tak ma tak zaujíma váš názor na dnešnú mládež, tak celkovo globálne, že jasné, že sú výnimky dobré, zlé, ale že ako to vnímate vy? Ďakujem. Ja mám svoje knihy v celku rád, aj keď samozrejme tam dnes vidím všetky tie chyby a to, ako sa mi nepodarili až tak, ako som chcel. Mám rád ten svoj prvý román, ktorý práve preto, že je prvý, tak je taký výnimočný v mojej bibliografii. A o tej mládeži, no tak Jan Verich povedal, že každý starý blbec bol voľakedy mladým blbcom. Takže ja stretávam, žiaľ Bohu, veľa ľudí, o ktorých si myslím, že raz z nich vyrastú dobrí starí blbci, ale zároveň rovnaký počet blbcov je aj medzi nami dospelými, takže vôbec to tak neberiem generačne. Ja si myslím, že ani to slovo mládež nie je celkom výstižné, lebo tieto hromadné a kolektívne výrazy sú také zavádzajúce, že mládež alebo mladí ľudia, to je vlastne veľmi štrukturovaná spoločnosť alebo vrstva spoločnosti, že sú tam takí, sú tam ľudia bez citu alebo agresívni, sú tam hlupáci, sú tam primitívi, sú tam géniovia, sú tam silné osobnosti, sú tam nádherní ľudia. Teraz napríklad v tom Ružomberku, to som zažil asi prvýkrát v živote, takú koncentráciu hlbokých ľudí na jednom mieste. Takže to som mal veľmi až také dojemné pocity z tej sily, ktorá z nich išla. Ale zase, keď ste niekde na futbale alebo v krčme a vidíte tú koncentráciu tých hulvátov na jednom mieste, tak to je také smutné, že si poviete, že tak toto nás čaká. Našťastie sa to tak trošku utrasie, tí mladí sa zaradia do systému, niektorí sa nezaradia, ale aj s tým sa ráta. A zase, ja totiž vidím teraz tie deti, ktoré povedzme vyrastli aj v našom činžiaku, ktoré som poznal ako 5-6 ročné alebo 3 ročné a teraz sú to už dospelí ľudia, majú svoju rodinu a vidím, a to ma fascinuje, aký je ten život nezastaviteľný. Ako proste my odchádzame, prichádzajú noví, obsadzujú naše byty, naše fleky a za chvíľu budú oni zavadzať a pôjdu po nich mladí, ktorí im zase budú zazlievať, že už sú tam dlho, už potrebujeme to trošku rozprúdiť. Takže to je na tom živote to krásne asi. Ďakujem. Ďalšia otázka.
by som sa chcela spýtať, každý, kto rozpísal sloh, tak praví, že prvá veta je najťažšia. Že aká bola vaša najťažšia prvá veta a či si ju pamätáte? Ďakujem. Prvá veta v nejakej knihe? V slohovej práci asi. Alebo v živote? Knihe. Lebo sú aj také prvé vety, ktoré poviete, že napríklad, že ľúbim ťa, to môže byť dosť ťažká veta. Niekedy ju musí povedať tá partnerka za vás. Ale ja mám rád prvé vety a dokonca tá, niekedy je prvá veta tá najlepšia a už nič lepšie nenapíšem. A najkrajšia prvá veta bola práve z toho románu kniha, ktorá sa stane, ktorú si už teraz nepamätám, ale znela niečo ako, že to bolo v tom čase, keď celé mesto polovalo na líšky. Ja som túto vetu tak nejako vytiahol zo vzduchu a tá veta mi vlastne otvorila ako taký kľúč celý ten príbeh, ktorý potom nasledoval. Lebo v tom bolo aj to také bizarné, že čo to znamená, že keď sú líšky v meste, bolo tam aj to mesto, bola tam aj tá jeseň a myslím, že toto je najlepšia veta, akú som v proze napísal. Ďakujeme, máme odpoveď. Ďalšia otázka, nech sa páči. Pán Hevier, mňa by zaujímalo, že čo si želáte sám pre seba vy? O čom snívate do blízkej budúcnosti? To sú také obyčajné veci. Ja mám už dlhšie takú skúsenosť, že si uvedomujem každý nádych a výdych, ktorý si bežný človek nemusí uvedomovať, lebo jeho telo dýcha automaticky. A ja by som chcel dosiahnuť ten stav, ktorý som mal, aby som nemusel vedieť o tom, že dýcham. To sa mi zdá úplne najkrajšie, najnesplniteľnejšia túžba. Ďalšia otázka, nech sa páči. Dobrý večer. Ja by som sa chcela spýtať, že keď sa vám už tak zvianočníva, že bude adventná prvá nedeľa, už budúci týždeň za tento, či ste odpísali ten rok Ježiškovi? Vôbec som nepočul. Či si napísal Ježiškovi, ako? Že čo chceš dostať pod stromček? Pod stromček? Ježiškovi, či si napísal? Táto knižka je o tom, vlastne ja som vám prečítal z nej len koniec, ale začína tak, ako spisovateľ dostane na Vianoce pero. A to bol taký darček, ktorý som dostal pred mnohými alebo niekoľkými rokmi. Dostal som pero, iba pero. A bol som taký, nie že sklamaný, ja strašne rád dostávam darčeky, ale pero sa mi zdalo také všedné. Potom som zistil, že je to pero, ktoré má hodnotu niekoľko tisíc korún, vtedy ešte. A zase som bol vtedy taký rozčarovaný, že koľko kníh za to mohlo byť. Však pero môže byť úplne obyčajné a neviem si predstaviť, že čo na takom pere môže byť také drahé. Mimochodom, teraz si uvedomím, že to pero mám pri sebe a mám ho pri sebe najmä preto, lebo ním podpisujem svoje knižky a píšem, že je drahé, nielen kvôli tej cene, ale je drahé, pretože mi ho dali
z lásky moji najbližší, je mi drahé a píše veľmi dobre. A začal som trošku ako keď spomínam tú ochutnávku vína, že mne sa všetky vína skoro zdajú byť dobré. A teraz som tak trošku na tej ochutnávke zistil, že sú dobré vína, sú lepšie vína a sú ešte lepšie vína. Tak aj s perami je to tak, že sú také dobré pera, také príjemné, ale potom sú také pera, také pera géniovia. Toto je to pero, ktoré píše samo. Takže keď vám budem podpisovať knižku, tak môžete zistiť, že píše samo. Ale ja som vďačný dostavač darčekov. Najradšej mám pastelky, rôzne písacie potreby, farby, štetce, takéto veci, ktoré potom môžem zužitkovať pri mojich umeleckých kreáciách. Praktické darčeky. Knihy sa mi už neopovažujú kupovať, moji blízky, lebo knihy, tie, ktoré by mi kúpili, už dávno mám. A samozrejme, CD-čiek nikdy nie je dosť. A takýchto. A bude ten darček teda nejaký? Prosím? Že či bude nejaký darček? V tom zmysle, že či si napísal Ježiškovi. Nenapísal som, ale teda dúfam, však som bol dostatočne dobrý, aby nejaký darček prišiel. Dobre. Ďalšia otázka. A pomaličky. Asi zakončíme. Takže ešte táto a okrem nej jedna posledná, záverečná. Dobre? Dobrý večer, pán Heger, ja by som sa chcela spýtať, nespočne vás zaujímalo, aké je to sa ocitnúť v stredoškolských osnovách, keď sa študenti o vás učia. Či ste ako mladý začínajúci spisovateľ o takomto niečom rozmýšľali? Ďakujem. Je to taký neutrálny pocit. Nemám z toho ani mimoriadnu radosť, lebo viem si predstaviť, že niekto trpí alebo znechutenie sa to biflí a v zápäti to zabudne a dokonca ma môže aj nenávidieť, alebo je to také naozaj, ako raz povedal nejaký náš kolega starší, že ocitnúť sa medzi kyselinou sírovou a nejakými letopočtami ako učebná látka. A na druhej strane je to mimo mňa, lebo nemám nejaký dosah na to. Dokonca vydavatelia učebníc majú takú výnimku, že oni môžu vašu tvorbu použiť bez vášho súhlasu a aj proti vášmu súhlasu. A preto, keď zistím, že v tých učebniciach sú z tých vecí, čo som napísal, tie slabšie, tak to ma neteší, že tam nie som zastúpený niečím, čo si ja viac cením, ale nejakými začiatočníckými vecami, ktoré už sú dávno, dávno som z nich vyrastol. Ale na druhej strane zase beriem to ako takú daň za to, že robím niečo, čo sa potom dá využiť na to, aby sa deti naučili čítať, písať na mne. A potom mám také kuriózne stretnutia, že ma zastavia policajti a povedia, aha, o vás sme sa učili, vy ešte žijete. Tak to sú také potom milé stretnutia, že človek sa už dostal do toho, obežíva toho, tej pamäti alebo nepamäti národa. Niekedy je to príjemné, niekedy úsmevné a niekedy je to také skôr, také, že to tak človeka škrie. Tak záverečná otázka. Sa nachodíte. Dobrý večer. Ja sa chcem opýtať, aké ste mali detstvo. Ďakujem. Detstvo?
Tak to by sme tu sedeli teraz zase nejaký čas. Ja som bol včera, teda predvčerom v Bojniciach, kde som sa tiež pohyboval celé detstvo a celé dospievanie. A tí organizátori, ktorí uskutočnili tú ochutnávku, tak mi tam pripravili jedno prekvapenie, že zaviedli ma k poslednému stolu a tam sedeli moji spolužiaci, ale so spolužiakmi mám kontakt, ale sedeli tam členovia našej kapely. Dvaja gitaristi a bubeník a speváčka, s ktorými som sa nevidel už 40 rokov. Takže bolo to také krásne. A pri tej príležitosti som si tak z hlavy vyťahoval rôzne detaily. Ja si myslím, že som mal pekné detstvo a že každé detstvo je pekné. Mal som detstvo, ktoré som trávil z časti v meste, v Prievidzi, na starom sídlisku a z časti na dedine, keď som chodil babke do nedalekej dedinky. Takže som zažil aj kravy, aj zemiaky na poli pečené, aj naháňačky v pivniciach, aj kúpanie v rieke, aj fajčenie v našej pivnici. A z takýchto maličkých úlomkov si dnes vlastne skladám taký obraz a zdá sa mi, že bol veľmi pekný, taký farebný, voňavý. Keby som mal povedať jedným slovom, aké bolo moje detstvo, tak by som povedal, že bolo voňavé. Ďakujeme. Poprosíme ešte našich hudobníkov, aby nám zaspievali. A ja naozaj sa chcem poďakovať Danielovi Hevierovi za to, že si našiel čas a že prišiel medzi nás mladých, teda, ak to tak môžem povedať, a podelil sa so svojím životom, so svojimi nápadmi, so svojimi skúsenosťami, ktoré vychádzajú naozaj z hlbokého vnútra. Takže veľká vďaka. My tu na našej pôde máme veľa talentovaných ľudí a verím, že sa inšpirujú aj vďaka tvorbe takých ľudí, ako si ty. A ako takú spomienku na dnešný večer si dovolím ti odozdať CDčko, ktoré naspieval náš zbor. Ďakujem veľmi pekne. Ja vám ďakujem, že ste ma vydržali počúvať a dokonca som sa vydržal počúvať občas aj ja sám, čo sa mi nestáva vždy. Ale to je vaša zásluha za tie pekné otázky. Dnes sme ešte vôbec nezačreli do oblasti maliarstva, obrazov a tak ďalej, tak možno to bude jedna z ďalších príležitostí pri nejakej inej príležitosti. Zase toto už budú vaše deti. Ďakujem. Hold my hand, Lord, hold my hand.
Walk with me, Lord, walk with me. Walk with me, Lord, walk, walk with me, yeah. While I'm on this, while I'm on this silver journey, my Lord, walk with me, my Lord, walk with me. When I'm lost in all my troubles, I need you by my side. I'm lost in all my troubles, I need you by my side. Take my hand, Lord, yeah. Take my hand, Lord. I'm lost in all my troubles, I need you by my side. I'm lost in all my troubles, I need you by my side. Take my hand, Lord, yeah. While I'm on this, while I'm on this silver journey, Lord, walk with me, my Lord, walk with me. Ďakujem.